No, tak toho je viacej. Tá infraštruktúra nie je taká. Stred Žarnovice nie je ani splinofikovaný, ani kanalizácia a postupne to chcem povedať, že tak ako boli zámery s mestom približiť sa úrovni druhým, stroskotali všetky drobné inštitúcie, čo ja viem, Infotel, elektrikárov, plynárov, všetko zobrali, takže to telefonické vybavovanie nie je ono, ten priamy kontakt bol vždycky lepší a vedeli si to ľudia oceniť, že vybavili nejaké reklamácie priamo na mieste. Takže nepáči sa mi to. Je to zdrobnelina a teraz tie nové okresné úrady, čo to zriadili, zase je to len, takže Žarnovice a Okreština sú len pár odborov činnosti a na tom okresnom úrade nevybaví ozaj všetko, keď nemá v kompetencie. No, čo sa týka stredu mesta, tak ja neviem, že takýto by problém bol, že by nebol odkanalizovaný, pretože skutočne je odkanalizovaný aj stred mesta. Takže tam neviem, teda to sú zrejme asi už veľmi staré informácie, s ktorými pokiaľ mám vedomosť, tak čo sa týka plynofikácie, tak asi dve vetvy, také malé uličky, tie nie sú zrealizované, to je skutočne pravda, ale to sa možno týka možno ďalších 5 odberných miest, ale tým pádom, že vlastne tieto siete, a ten pán už aj na to odpovedal, že tieto siete sa stali predmetom zmeny vlastníckých vzťahov, to znamená, že je tam privátny kapitál, tak s nimi sa veľmi ťažko komunikuje. Čo sa týka ale tej kanalizácie cez to všetko, my skôr teda v tej starej časti máme, a to je neodkanalizovanou časť, to je ulica Partizánska, teda od stredu mesta smerom na Partizánske a tie časti potom nad Mlynom a podobne, tak to nie je odkanalizované, to je pravda, ale momentálne tým, že v minulosti, ja som tu ešte nesedel, tak mesto jednoducho odovzdalo kanalizáciu, ktorú malo vo vlastníctve, odovzdalo ako vklad do akcie spoločnosti Stredoslovenská vodárenská majetková akciová spoločnosť, ktorá zase má podpísanú zmluvu so Stredoslovenskou vodárenskou prevádzkou, to je tá známa Veolia. A tam ja som inicioval, že v novom plánovacom období budú opäť vyčlenené finančné prostriedky zo štrukturálnych fondov a títo prevádzkovatelia sú oprávnení, pretože my to vôbec neprevádzkujeme tým, že sme to odovzdali. Myslím si, že to bolo niekedy v roku 2002-2003, nepamätám asi presne. A poviem, ešte som tu nesedel na viac. Ale tým, že bude možnosť čerpať z týchto štrukturálnych fondov na nakladanie s odpadovými vodami, tak v súčasnosti prebieha zámer a mapovanie celkových trás, ktoré by bolo vhodné a aj možné teda, keby sa vypracoval ten projekt, napojiť na existujúcu čističku odpadových vôd, pretože tá vlastnícky patrila kedysi Pregléke a potom tým nástupníckym firmám a dnes to má odkúpené Stredoslovenská prevádzková Veolia. Majetko právom sa vysporiadal. Ja samozrejme, že tam má prirodzený záujem, aby tá celá kapacita čističky odpadových bola využitá a samozrejme, že aj mesto má na tom záujem. A pripravujú teda všade tam a v rámci Stredoslovenského kraja a teda aj v Žarnovici ešte rozšírenie tejto kanalizačnej siete. A teraz určite možno, že diváci v tej sídliskovej časti ani nemajú o to vedomosť, ale skôr v tej IBVčka v tej starej časti určite zaregistrovali to, že tam sa pohybujú zamestnanci firmy, ktorí majú pripraviť podklady potenciálnych možných prípojných miest na tieto kanalizačné privádzače a možné trasovania týchto kanalizačných privádzačov, hlavne v tej starej časti, ktorá sa týka ulice Partizánskej a tej pôvodnej zástavby, teda tej IBVčky. Takže teraz to momentálne prebiehalo posledné 2 mesiace a na základe toho vlastne sa budú vypracovávať také projekty uskutočniteľnosti takýchto zámerov a samozrejme aj oprávnenosti žiadať na to do štrukturálnych fondov, pretože tam sú dosť tvrdé kritéria, ktoré musíte splniť, pokiaľ žiadate tie peniaze.
že my tiež sme ako mesto mali skúsenosti s tým, keď sme chceli do nejakých projektov a my sme tiež mali predstavu, že čo všetko by sme za to spravili a keď sme sa pozreli na tú výzvu, tak oni nám povedali áno, ale môžete len toto, pretože to sú nejaké záväzné ukazovatele. Takže dosť sú náročné tie projekty, preto už aj Stroslovenská majetková aj s prevádzkou pripravujú podklady na takéto projekty. Takže ja dúfam, že sa to podarí, ale my už do toho aktívne nevstupujeme, lebo my sme tak minoritní akcionári. Samozrejme, že ja budem veľmi rád, že Stredoslovenská majetková, kde my máme tam nejaký podiel akcií, tým, že sme odovzdali tam takýto majetok mesta do ich majetku, tak som veľmi rád, že si aj pán generálny, teda predseda predstavenstva vypočul tie moje argumenty, že prečo by sme mali záujem ako mesto, aby sa rozšírila táto sieť, pretože dnes je to už štandardný spôsob, ako nakladať s odpadovými vodami a by to len mnohým ľuďom, ktorí samozrejme, že budú mať záujem a sa pripojiť na takéto kanalizačné privázače, zjednodušilo život. Takže toto, čo sa týka tých inžinierských sietí, to, čo už aj čiastočne ten pán na to odpovedal, že bolo kedysi tu stredisko. Kedysi sme mali aj veľkú preglejku a bohužiaľ musíme sa s tým vyrovnať, že už nie je. Že už nie je žiadna preglejka, nie ani malá. Takže tá doba prináša takéto zmeny, niekedy pozitívne, niekedy negatívne, ale dúfam, že tých pozitívnych sa dočkáme viacej. Takže že to stredisko tu nie je, samozrejme, že oni tú svoju logistiku nastavia tak a prevádzkovatelia týchto inžinierských sietí, aby mali minimálne náklady s tým a samozrejme, že mnohokrát to ide aj na úkor toho komfortu tých zákazníkov, kto spomínal, že nemôže si priamo niekde vybaviť a zvlášť pokiaľ sú to starší občania, tak majú s tým určite problém, no ale tam už my nejakým spôsobom nevieme. A ani nemáme páky na to, aby sme to vedeli reálne. A ten, ja sa vrátim k tomu plynu, ten plyn, hovoríte, tam sú už len nejaké dve ulice, ktoré nemáme splyn? Tu, v centrálnej časti. To je už skoro všetko splynofikované v prvej časti. Čiže skoro celá Žarnovica, hej, možno 90%. Dokonca aj pri mestskej časti niektorá Žarnovická. No a máte vedomosť toto centrum, čo nie je, že či náhodou nemajú, alebo vy ako určite mesto nemôžete lobovať, aby to teda dotiahli, aby sme mali 100% plynifikáciu? Budete úplne zbytočne lobovať. Oni majú nastavené takzvané systémy návratnosti. A pokiaľ napríklad na vetve, ktorá ja neviem, bude mať 150 metrov, budú mať 3 odberné miesta, tak vám vyrátajú tú svoju návratnosť na tú investíciu, vám vyrátajú na ja neviem, 15 rokov a oni povedia, že jednoducho do toho nepôjdu. A teraz oni povedia, dobre, až vy to ako mesto chcete, tak si zaplatíte tie náklady na... Tak jednoducho si doplatíte ten rozdiel tej návratnosti. A nie je problém, my to spravíme. Viete, ale potom mesto v princípe nemôže sanovať takýto výdavok pre potenciálnych 3 odberateľov z verejných zdrojov. Takže toto je ten problém. Nikto sa nikdy nad tým nezamýšľal, že keď aj prebiehala tá privatizácia takýchto strategických odvetví a inžinierských sietí, že keď sa išlo do minoritného podielu, tak že sa vlastne manažerská majorita zabezpečila v tých zmluvách, čo je absolútne nelogické. Vy ste minoritný vlastník a rozhodujete o tom, ako tá firma bude fungovať. Vtedy jednoducho toto sa nedomyslelo, to som o tom presvedčený. A to isté sa stalo aj v stredoslovenskej energetike, to isté sa stalo v slovenskom plynárskom priemysle. Akorát, že ešte tie kanalizácie, alebo teda tie vodárenské spoločnosti naďalej ostali teda akciovými spoločnosťami, kde mesta a obce majú združený svoj nejaký majetok, ktoré vedia ešte reálnejšie ovplyvniť, alebo ten lobbying, o ktorom ste spomínali, tam sa dá spraviť, ale aj to len do takej miery, aký ste veľký akcionár. Veď my sme tak minoritný akcionár ako mesto Žarnovica v Stredoslovenskej vodárenskej, že ja som veľmi rád, že tie moje požiadavky boli vypočuté a aspoň sa počíta s tým zámerom, že aj tá stará časť IBVčky by mohla byť odkanalizovaná.
teda na čističku odpadových vôd. Oni sú odkanalizované všetky, ale riešia si to individuálne tie občania alebo vlastníci tých nehnuteľností.